Čaute. Je to tam. 1000 odberateľov. Ďakujem vám. Veľmi pekne vám ďakujem. Ja si tu sadnem. Keď sme... Kokos. Keď sme pred pol rokom dali prvé video, tak som nečakal, že takto rýchlo tu bude 1000 odberateľov. Každopádne sa veľmi teším z toho, že sa to podarilo. Vlastne je 6. mesiac, takže za pol roka, no, plus minus nejaké drobné. To je veľmi super podľa mňa. A teraz vám chcem povedať nejaké informácie. Bude sa meniť to, že pri 1000 odberateľoch, ako viete, tak sa spúšťajú reklamy do videí. Ja som to zapol a YouTube mi to tam dal automaticky tak, že proste vo videu je 5-6 reklamných prestávok. Tým vás určite nebudem trápiť, takže budem sa snažiť tú reklamnú prestávku dať na začiatok a niekde do stredu videa. Nebudem ich tam dávať nejako extra viac. Aspoň zatiaľ. A podľa dĺžky videa. 2, maximálne 3. Ale určite nie 5 až 6. To je nepozerateľné potom za mňa. Takže, a nie každý má prémium, tak aby som vám to neznepríjemňoval. To je prvá vec taká. Druhá vec, ešte čo by som vám chcel objasniť, že prečo nemám možnosť členstva a ani nebudem tak skoro mať. Nie je to preto, že by som to nevedel zapnúť. Zapína sa to jednoducho, ale nemyslím si, že mám momentálne čas na to, aby som vám bol schopný pre tých členov robiť nejaký plnohodnotný content, ktorý im dá niečo viac a kde im môžem zdeliť niečo viac, čo iným ľuďom nepoviem, ktorí to členstvo nemajú. Lebo pre mňa, aby si niekto platil u mňa členstvo a dostal za to, že má o 2 dní skôr video, alebo podobnú takúto vec, tak ako sorry, ale toto ja robiť nebudem. Pokiaľ nebudeme mať naozaj toľko času, že budeme schopní spracovať 2 videá za týždeň, natočiť a spracovať, s tým, že to jedno bude naozaj len pre tých členov, že fakt dostanú niečo viac za tie peniaze, tak to určite robiť nebudem. Takže kľudne mi môžete peniaze posielať poštou, nemusíte platiť členstva. A teraz sa poďme pozrieť na tie veci do súťaže, ktorú som vám slúbil za tých 1000 odberateľov, lebo to stále platí samozrejme. Takže začneme takto, nebudem hovoriť, ktorá je ktorá cena, to budete mať potom rozpísané aj na Instagrame a tak ďalej, takže iba si ukážeme tie ceny a poviem vám, čo budete musieť splniť, aby ste sa do súťaže mohli zapojiť. Takže tuto máme dropshotový prúd Fox Rage Warrior. Jeho vidno, kamera, máme to tam, áno, dobre. Ja vám aj poviem nejaké bližšie info, je to 2,10 m a 4 až 17 gramov. Ja ju aj takto ukážem, aby ste verili, že je tam. Aha, takto, opa. To si len tak v rýchlosti si to pozrieme, aby ste videli, o čo súťažíte. Krásny prúd dropshotový, ja ho tu takto dám iba dokopy s tou špičkou, aby ste to videli. 2,10 m, nový s vysačkou, nechytal som len 2 sezóny. Potom tu ďalšie 2 ceny, sú tu Shimano FX C3000 navijaky, také prívlačové, fajnové. Majú krásny chod, úplne hladký, samozrejme kovovú cievku, na prívlač ideálne. Čakajte, takto, aby mi to nepadlo. Dobre. Ďalšia cena je tento super feeder z AliExpressu, ktorý už ste mohli vidieť vo videu, kde bolo zahájenie sezóny. Na tento som raz vyskúšal chytať, takže ten je nový, ale bol vo videu použitý. To je taký, keď chodíš s ruksakom na ryby, toto dáš aj do vačku, to môžeš chodiť aj len v nohavicách, kapsáčoch. Ešte tu je niekde nejaká ďalšia časť, počkaj. Takto je to krásne v takomto obale, kde si to stočíš, jak oné Vysočinu. Počkaj, tak. A tuto sú samozrejme ešte 3 špičky k tomu, pekne zabalené. Nechcem to tu moc napevno a tu s tým mávať.
pekne korková ručka. Ručka je trošku krátka, ale keď to chceš mať v takejto transportnej veľkosti, tak asi nemôžeš čakať, že bude nejaká extra dlhá. A k tomu feedru je ešte, nech to je taký AliExpressový set, tak sú tu takéto signalizátory, dva sú tam. Keď si kúpiš aj druhý feeder k tomu z AliExpressu, tak budeš mať dva. A to sú také signalizátory, ktoré si dáš na špičku a keď máš záber, tak ti začnú svietiť, blikať alebo také niečo, blikať tuším. Potom tu mám pár takýchto drobnostičiek na prívlač. Je tu takýto, neviem čo to je, jak sa volá táto rybička. Je to 20 gramovka, to je na vertikál vhodná. Potom tu je takáto bomba, to bol hit minuloročnej sezóny prívlačovej, vraj. Nechytil som na to ani hovno. A to se vyplatí. Máme toto a tu sú ešte wolframové lanka. Jedna sada. No a ešte tu mám takú cenu útechy. Krásneho netopiera na prívlač, ktorého ocenia fajnšmekry hlavne. A ešte vám poviem tak, že keď budem losovať, tak prihodím tam ešte nejaké drobnosti, ktoré som chcel rozdať, tak vám ich rozdelím v rámci tej súťaže. Takže to už uvidíte až potom vo videu, kde budem losovať. Dobre, takže ceny by sme si tak nejako zopakovali a prejdeme teraz k tomu, že súťaž dokedy bude prebiehať. Súťaž bude prebiehať teraz od soboty. Dám si tu kalendár, nech si zladíme čas. Od soboty 8. júna, kedy vyjde toto video o 7. večer, tak odvtedy je možné sa do súťaže zapojiť do 29. júna. To je koniec mesiaca, tiež sobota. A tam bude súťaž ukončená s tým, že by tam malo byť už aj žrebovanie hneď. Takže do 29. júna sa dá zapojiť do súťaže. Od 8. do 29. To sú 3 týždne cca na to, aby sa človek zapojil. A teraz vám vysvetlím, poviem, čo strašne kruté budete musieť urobiť, aby ste sa mohli zapojiť do súťaže. Takže prvá vec je sledovať ma na Tinderi, označiť do komentáru 65 najbližších priateľov a rodiny, ale nie. Jediná taká hlavná podmienka je mať odber na mojom YouTube kanále a druhá podmienka je pod toto súťažné video napísať komentár súťaž. To je všetko, čo musíte urobiť, aby ste boli zapojení do súťaže. Netreba nič iné, nemusíte označovať pol rodiny ani nikoho iného. Samozrejme bude super, keď budete lajkovať, zdieľať a tak ďalej. Tak do konca roka by sme to na 3 mohli hecnúť, si myslím. Nech to není, že o 1000, lebo 1000 vieme dať za pol roka, to už sme zistili. Takže teraz by to malo ísť rýchlejšie, si myslím. Takže by sme mohli vyskúšať dať 3000 do konca roka a keď to spravíme, tak si dáme na konci roka potom takú nejakú poriadnu súťaž o niečo fakt, že bombové. No dobre, ešte raz ideme. Takže idem to ukončiť nejako, toto súťažné video a ďakovné. Keby ste ešte chceli vedieť nejaké ďalšie info, čo som vám možno zabudol povedať, alebo tak, čo by vás zaujímalo, tak kľudne mi napíšte do komentu. Myslím, že som vám to zhrnul takto v rýchlosti všetko. A som veľmi rád za to, že ma sledujete a odoberajte určite ešte viac, lebo čím viac budete odoberať, tým viac a lepších videí my budeme schopní natočiť. A chcem sa poďakovať samozrejme skalným fanúšikom. Píšete aj veľa komentov, plus hliadnutia sú vždy väčšie ako je odoberateľov. To znamená, že odoberajte aj tí, čo pozeráte a neodoberáte. Tak snažím sa odpisovať každému. Ak som niekomu neodpísal, tak sa omlúvam, muselo mi to nejako uísť, ale snažím sa odpisovať každému na komenty. Pokiaľ to není nejaký stupidný koment, lebo na stupidné komenty nikdy nikomu odpisovať nebudem. S tým akože môžete počítať, ja nemám chuť, náladu ani čas sa zapodievať s nejakými idiotmi, ktorí budú najmä tomu hejtovať alebo niečo. Mňa to nezaujíma absolútne. Keď si napíš si a nikomu mazať komentáre nebudem ani ich zakazovať,
ale ako keď ti to spraví dobre, nech sa páči, mne to je takto. Ešte vám chcem povedať takú pecku, to ste si všimli, tuto, že jakú mám super káru, mám nové rybárske auto. Je to krásna Škoda Octavia kombi jednotkovej rady v nafte. Aká väčšia ikona rybárskeho auta existuje ako toto, takýto peklostroj. A chcel by som sa touto cestou poďakovať mojim úžasným švagrovcom, menovite Marekovi. Marek, ahoj, ahoj, zdravím Mareka a Katarínke, od ktorých som mal možnosť si odkúpiť tento krásny stroj, ktorý ma bude voziť na ryby, ktorý má hlavne toto na streche, aby som mal kde dať čln. A tým, že ja som si zariadil takéto auto, tak pán kameraman zase kúpil moje auto, čiže teraz aj on má auto na ryby, aj ja, takže je to úplne super. Tak tuto vám ho pán kameraman ešte krásne ukáže v takom zrýchlenom zábere a vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudni odoberať, lajkovať, sledovať a komentovať súťaž, keď sa chceš zapojiť. Čau. Čau, čau, čau. Súťaž, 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 súťaž. Komentovať súťaž, keď sa chceš zapojiť. Čau.